Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić naplánoval zasadnutie Rady pre národnú bezpečnosť na sobotu. Potvrdili to z prezidentovej kancelárie. Zasadnutie začne ráno o 8 hodine a očakáva sa, že hlavnou témou bude situácia na Kosove a Metohii a bezpečnostné výzvy. Malo by sa hovoriť aj o energetickej bezpečnosti a prípravách na zimu v podmienkach energetickej krízy. Predsednička vlády Anna Brnabičová hovorila dnes so zakladateľom jednej z popredných svetových spoločností e-zdravie Compu Group Medicals Frankom Gotthardtom, ktorý je považovaný za jednu z najvplyvnejších osobností na svete v oblasti IT priemyslu v Európe. Brnabičová na stretnutí okrem iného povedala, že vláda Srbska pochopila dôležitosť vkladania investícií do oblasti digitalizácie a inovácie, považuje to za jednu zo svojich priorít a vďaka tomu Srbsko v tejto sfére zaujíma čoraz významnejšiu pozíciu. Vysvetlila, že prioritou v minulých rokoch bola digitalizácia v ekonomike, vzdelávanie a štátnej správe. Veľa sa urobilo aj v napredovaní zdravotníckeho systému, aby sa dosiahla väčšia efektivita, prepojenie a vyššia kvalita zdravotnej starostlivosti o občanov. Uviedla príklad systému e-recept, ktorý je už v praxi a vyzdvihla fakt, že cieľom je uvádzať do praxe aj ďalšie digitálne systémy, ktoré budú šetriť čas aj peniaze. Gotthard poblahoželal premiérke k takému pokroku, vysvetlil, že jeho spoločnosť dosiahla integráciu informačných systémov zdravotníckych ustanovizní, majú veľmi dobré výsledky a v závere spolu načrtli možnosť spolupráce, ktorá by bola užitočná pre ďalšie reformy srbského zdravotného systému. Všetkých 644 prvákov, ktorí sa 1. septembra posadili do školských hlavíc základných škôl v obci Stará Pazova, aj tohto roku dostali od lokálnej samosprávy ako darček bezplatné učebnice a školské pomôcky. Šéfka kabinetu predsedu obce Stará Pazova Irena Uhríková a náčelnička oddelenia pre spoločenské aktivity Ivana Nenadičová dnes navštívili základnú školu Vera Miščevič v Belegiši a tiež oddelenie v Surduku a každému prvákovi, pričom v týchto dvoch v spomenutých školách, ich je spolu 44, osobne odovzdali komplet kníh. Lokálna samospráva na čele s predsedom Georgom Radinovičom je hrdá na tento program, ktorý sa v staropazovskej obci realizuje už niekoľko rokov. Od 1. septembra v staropazovskom dome zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj je na poste novej riaditeľky domu zdravia vymenovaná doktorka Svetlana Dudičová. Túto funkciu prevzala po dovtedajšej riaditeľke Snežane Tabakovičovej. Dudičová 10 rokov úspešne pracovala ako náčelnička centra hemodialýzy v Starej Pazove. Momentálne si dokončuje špecializáciu z nefrológie a má za sebou aj viacročné skúsenosti z internej medicíny. V sobotu v Novej Pazove sa na javisku pred základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sáva bude konať folklórne podujatie Septemberfest. Túto akciu už niekoľko rokov organizuje mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva z Novej Pazovy. Počas minulých dvoch rokov sa tento festival konal v rámci podujatia Dni prisťahovalcov, a to pod názvom Septembrové slávnosti, a tento rok sa poprvýkrát bude konať pod novým menom Septemberfest 2022. Vystúpia súbory z banátskeho Nového Sela, Indie, Sevojny a Novej Pazovy. Začiatok je v sobotu o 19. hodine a vstup je voľný. Z elektrodistribúcie oznamujú verejnosti, že zajtra v piatok 9. septembra kvôli elektromontážnym prácam bude v Starej Pazove v čase od 8.30 do 13. hodiny. Bez elektrickej energie veľká časť Starej Pazovy, ide o vyše 30 ulíc. Presný zoznam ulíc, ktorých sa týka odstávka elektrickej energie, je zverejnený na stránke www.elektrodistribucia.rs v záložke Planíraná isključenia. Opakujeme, že zajtra od 8.30 do 13. hodiny bude veľká časť Starej Pazovy bez elektrickej energie. Zoznam ulíc, ktorých sa to týka, je zverejnený na stránke Elektrodistribúcia RS.
Ženská selekcia hádzanárskeho klubu Mladosť z Novej Pazovy sa nachádza v tréningovom procese príprav na novú súťažnú sezónu Arcus ligy. Na tréningoch vládne pozitívna, príjemná atmosféra a cítiť aj eufóriu kvôli začiatku ligy, ktorá štartuje už teraz v sobotu 10. septembra. Veľkou posilou tímu v sezóne 2022-2023 bude brankárka Gordana Dilasová, ktorá prišla z Kragujevca a okrem nej je tu ešte 7 nových hráčok. Družstvo dievčat je pripravené na nové výzvy a zo správy klubu Mladosť pozývajú všetkých milovníkov hádzanej, aby prišli podporiť hráčky v sobotu o 19. hodine do Novopazovskej haly. Na piatok ráno meteorológovia ohlasujú daždivé počasie, pršať by malo len v raných hodinách. Potom od predobedia až do konca dňa by malo byť už len oblačno, bez zrážok, ale aj bez slnečných lúčov. Ešte počas noci z piatka na sobotu je možný dážď. Teploty zajtra klesnú na 17 až 26 stupňov a vietor slabý s premenlivým smerom. Na záver ešte meninové oslávenkyne, opäť sú to dámy. Dnes Anna Mária a Máša, zajtra Martina a Dobruša. Všetko najlepšie. A to už bola bodka za správami. Želáme príjemný zvyšok dňa.